Ahojte, vítajte pri sledovaní 7. časti série, čo prišlo z AliExpressu. Takže máme tu takéto balíčky, poďme sa pozrieť na to, čo v nich prišlo. Takže troška si to rozmeníme na drobné, aby sme toľko nešuchorili. A začneme s nejakým takýmto vreckom. Takže objednával som oceľové lanko, ktoré je poplastované do krovinorezu. Berem to na skúšku kvôli tomu, že kosím aj hrubšiu zelinu a klasický silón má dosť veľkú spotrebu a ten výkon tam nie je taký. Chcem to vyskúšať, že či to oceľové lanko, ktoré je ako jadro, bude mať väčší efekt. Technické parametre, nepamätám si už, aký je to priemer. Pod videom, v popise pod videom bude link, môžete si to pozrieť. Prípadne ešte, jak robím, dávam fotky a tam to bude napísané. Čiže lanko. Ďalej, máme tu takýto držiak na telefón, na tablet. Čiže toto si pekne viete naformovať, jak budete potrebovať. Neviem, asi 1,5 m je to dlhé. Na nejakých 7 cm to viete roztvoriť a viete si to potom uchytiť pekne závitom. Šroubujete. Máme na konci guličku. Prepcháme si to sem, zacvakneme. Môžete si to nejako takto napríklad dáte si to za posteľ a môžete pred sebou pozerať. Ja som to bral kvôli natáčaniu videí, že si to niekde tuto dám, aby som robil zábery z vrchu. Statívom sa to dosť blbo robí. Že na nejaké kolme snímanie spoza tejto steny. Takže uvidíme, aký to bude mať efekt. Ďalej, čo nám prišlo. Magnety na zváranie. To sú len takéto mini. Ja používam na zváranie magnety, ktoré boli v Lidli. Oni sú dosť široké. Nemám tu žiadnu takú joklovinu, šírka
Šírka je zhruba nejakých 12 mm. A keď najčastejšie používam 20, 25, 30 joklovinu a tie magnety z Lidlu sú dosť široké a nedrží to dobre. Tá joklovina má ešte po stranách potom zrazenie a tá šírka magnetu není na tej rovnej ploche. Proste zle sa s tým robí. Pokiaľ zvárate nejaké širšie profily, je to dobrá vec, aj tie z Lidlu, ale takéto malé na menšie jokloviny je lepšie. Čiže magnety. V tomto máme káblik. Toto je USB-C, USB-C. Píšu tu 100 W, čiže mal by byť dobrý pre silnejšie nabíjačky na rýchlo nabíjanie a hlavne má 2 metre, čiže nie ste obmedzení tými, ja neviem, polmetrovými káblami. Čiže USB-C, USB-C, 100 W. Potom máme tu krabička na vatové tampóny, čiže pekne si to dáte voľade na stolík, kde máte umývadlo, kde sa ráno umývate, naplníte si a postupne si vyberáte vatové tyčinky, nemáte to v sáčiku, kde je tady rozhádzané, ale pekne uložené, čiže na tie vatové tyčinky. No, ďalšia vec, ktorá prišla, je matica na doťahovanie do uhlovej brúsky, do karbobrúsky, bez použitia kľúča. Prvýkrát som to videl na karbobrúskach, uhlových brúskach z Lidlu. Sa mi to zapáčilo, ten spôsob doťahovania a odťahovania, že nepotrebujete kľúč. Tak som si to objednal aj na iné karbobrúsky, ktoré mám, ktoré využívam. Čiže toto je fakt dobrá vec. Ešte rozmýšľam, že kde mám brúsku. A to vám môžem potom... Ja to vyskúšam, či pasuje závit. Môžem vám k tomu spraviť video ešte, či to pasuje, nepasuje. Takže zatiaľ len takto, že to prišlo. A závit je tam M14. Čiže to je štandardný závit pre uhlové brúsky, pre tie menšie. Sa mi zdá. Čiže toto. Troška zničený obal, zváracie kliešte. Zváračku, ktorú mám, mne sa zlomil tento bakelit a to vedenie prúdu,
medená podložka, alebo čo to tam je, tak je obnažená a keď zváram, sem tam sa mi tam dostane ruka a pri uzatvorení oblúku potom sem tam dostanem takú miernu šlehu. Takže som sa rozhodol vymeniť kliešte za nové, bez toho, aby som mal použitý obnažený ten bakelit. One sú dosť sú tuhé, čiže elektródu by mali držať dobre. A prúd, tieto by mali byť na 300 ampérov, sa mi zdá. Hej, 300 ampérov. Štandardne, a pokiaľ zváram elektródov s mojou zváračkou, maximálne zváram 2,5 priemer elektródy a tam sú tie prúdy, ja neviem, okolo 80, nepamätám si, 80. Čiže ešte stále máme rezervu a za mňa prevedenie dobré. Uvidíme, rozmontujeme, nahodíme, vyskúšame. K tomu ešte tu máme tu červíkov, nejakú medenú podložku a imbusový kľúč. Začína sa nám troška oteplovať, takže objednal som si pichový teplomer. Pichový teplomer, tak toto vyzerá. Do nejakých plus 300 stupňov. Čiže grilovacia sezóna sa blíži, aby sme si vedeli skontrolovať prepečený steak po odšrobovaní. Krytky, máme tam baterku LR44. Čiže skontroloval som, či nám tam aj dali baterku. Takže teplota v garáži je 21,8. Takže toto máme takýto teplomer. Jednoducho môžete merať teplotu zemi. Takže na dnes by to bolo všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.